Košický veľký cintorín stojí na okraji mesta ako tichý kronikár jeho príbehov. Ráno sa plazí po cintoríne a osvetľuje kamenný kríž. Ježiš sleduje obyčajný jesenný deň. Zdá sa, že je tu všetko tak, ako má byť. Estetika starých náhrobkov sa mieša s obyčajnými odpadkovými košmi a práve v tomto neočakávanom strete vzniká tichá poézia, ktorá sa nám naskytá v jej obraze. Je fascinujúce, ako nám svet predkladá nevypovedané básne priestoru. Ten pokoj, ktorý si mesto inde nemôže dovoliť. Niektoré náhrobky pamätajú ešte Rakúsko-Uhorsko, iné prežili oba svetové vojny. Čas sa na nich podpísal. Z tichého dohľadu cintorína sa v diaľke vynárajú dve dymiace komíny košických teplární. Aj tu sa dostal marketing. Malá reklama na náhrobok pripomína, že aj večný pokoj má svojich obchodníkov. V židovskej časti cintorína stoja náhrobky stisnuté časom a ich hebrejské nápisy rozprávajú vlastné príbehy. Chodníky sa krútia medzi radmi hrobov. Každý kameň nesie svoje meno a svoj čas. Aj mestská zeleň tu vykonáva svoju správu. Tu sa ticho stretáva s ich prácou. Na košickom cintoríne sa nachádzajú náhrobky s maďarskými, slovenskými aj nemeckými menami. Každý kameň nesie svoj jazyk a svoju minulosť. Spolu tak tvoria mozaiku života, ktorý tu prechádzal storočiami. Niektoré hroby sa stratili, ale ich prítomnosť tu stále našepkáva, kým sa úplne nerozplynie do stratená. Lístky s nápisom Zrušené pripomínajú, že aj na cintoríne sa dá vidieť ruka organizácie. Kto neplatí, odchádza.
Miesta majú predsa svoje ceny. Niektoré hroby sú čerstvé a niektoré sa rozpadávajú do mechového závoja. Všetky sú súčasťou Košíc. Jesenné lístie sa sype medzi hrobmi a prikrýva tak kamene i chodníky. Toto ročné obdobie privádza živých do melancholie. Tu však nemá význam, ak ho v ňom neuvidíš. To, čo môžeme cítiť, je váha času, ktorý tu spočíva medzi kameňmi a listami. Z nenazdajky sa nám naskytne pohľad na skrytý, takmer nepatrný hrob na okraji. Je tu sám. Aký príbeh ukrýva? Šedosť tohto miesta sa mieša s výraznými farbami umelohmotných kvetín. Tu a tam odhalia neekologickú potrebu aj takýmto spôsobom vzdať úctu zosnulým. Košický veľký cintorín vznikol v polovici 19. storočia. Postupne sa rozširoval, aby pojmul rastúcu populáciu mesta. Náhrobky a kríže odrážajú historické vrstvy od Rakúsko-Uhorska po súčasnosť. Kruhový altán stojí ako tichý obraz života. Kruh, v ktorom sa začiatky stretávajú s koncami a každý okamih sa vracia späť do celku.